Druhá súperka vyťahla ráno zo skrine neprehliadnuteľný top. A čo na to porota? Musím povedať, že ma veľmi príjemne potešil top, ktorý naša súťažiaca zvolila v kombinácii s tou burgundy kabelkou, sa mi naozaj páči. Čo sa mi ale nepáči, je to pre mňa taký ten prípad toho outfitu pol na pol, že pekný top, pekná kabelka, ale už tie jeansy aj v kombinácii s tými bielými baganžami sú pre mňa trošku takým prežitkom. Narážam práve na strih tých jeansov. Viem si predstaviť pre postavu našej súťažiacej určite niečo lichotivejšie a tiež práve tie roztrhané elementy tam na mňa pôsobia rušivo. A myslím si, že ten top, taký kultivovaný, módny, elegantný, by si zaslúžil nejaký iný typ nohavíc.